Ahojte kamaráti, srdečne vás zdravím z lesnej záhrady na prámení života, kde sa 28. až 31. augusta uskutoční pobyt s názvom Hrdosť a hanba. Na tomto pobyte budeme cvičiť pohybové cvičenia rozvahy pohybu, budeme spoločne meditovať, prevediem vás rôznymi dýchovými technikami, cestou zvukom a rôznymi zaujímavými rozhovormi. Okrem toho strávime veľa času spoločne v prírode. V kuchyni mi bude asistovať Ivka Kvantová a veľmi rád vás tu uvidím. Odkaz na pobyt vám nechám hore nad videjkom alebo pod videjkom. Srdečne vás pozdravujem a teším sa na spoločné zdieľanie. Ahojte.